Prajem si krásny a milý ústretový slnečný deň. Dneska sme sa zebrali do Senca, do tankovne Lumax, aby sme si ukázali, čo si môžeš dať v lece k pivu. Poďme na to. Čiže budeme potrebovať špekačky, papriky všetkých farieb od červenej až po zelenú, strašne veľa cibule, strašne veľa červenej cibule, cesnak, mladú cibulku, chili, udenú papriku, nové korenie celé, čierne korenie celé, bobkový list, olej, ocot, cukor, sol, hermelíne, olomoucké a jam. Tam není jam, tam je že džem. Jo, budeme džemovať, že jo. Kam ideš, kam si išiel? Horčicu. A to je malo byť všetko. No dobre, úplne prvú vec, ktorú musíme spraviť pri tomto, je tá, čo sa robí najdlhšie, respektíve musíme ju nechať vychladnúť. A to je nálev do utopencov. Budeme potrebovať. Ideme hovoriť aj pomery? Áno. Ja sa mám veľmi dobre. Nie, tak dobre, ideme hovoriť, že na liter vody budeme potrebovať pol litra octa. Keďže nemáme odmerku, tak to tam dáme tak. Ešte pol litra octa. Dáme tam teraz bobkové listy. 2, 4, 6, 7, 8. Dobre. Teraz celé černé korenie. Teraz dáme nové korenie. To je takéto väčšie. Pozri, aký je rozdiel medzi celým černým a takýmto novým. Tak, toľko to. Potrebujeme cukor. To potrebujeme asi dve polievkové lyžice. Čiže jedna, druhá. To mám v oku. Tak viete ako. A jednu lyžicu soli. To bude asi takto. Teraz toto musíme dať variť. Čiže pôjdeme do kuchyne. Ale ešte predtým, ak pôjdeme do kuchyne, toto dať variť, tak vedľa toho dáme robiť vieš čo? Viešmek! Ne, musíme si zobrať toto, keďže sme sa rozhodli včera, že budeme robiť oškvarkovú pomazánku. A ja som nikde nezohnal oškvarky, nedzelu, tak sme sa rozhodli, že urobíme oškvarky proste, že od začiatku. A neurobíme ich moc. Máme tu 800 g slaniny. Ktorý nožík zvolím? Povedz, Juraj. Povedz. Obidva sú moje, ty buď. Jaký? Tak ten Damaškovi. Dobre, vytáhal som si obidva nože, lebo flexím. Flexím ako go. Ale potrebujeme toto dať na také priateľné kocky, aby sme to vedeli čo najrýchlejšie vytopiť. Vytopiť nemyslím tak, ako keď je bouže. What? Ale vytopiť to myslím, že na šporáku. More, chápeš? Máme muchy voľné vo výbehu, daj sem. Yeah. Dobre, že? Hej, dobre, toto si len prikryjeme, pretože chceme, aby ste boli prekvapení, že čo tu je. Pozeraj. Nech sa ide kúpať zajíc. Akrali sme si slaninu na také priateľné kúsky, ktoré sa budú vytapať a z tohto budeme mať oškvarky, z ktorých urobíme potom oškvarkovú pomazánku. Ideme teraz do kuchyne, aby sme si toto postavili na šporák. Poďte ľudé. Nám robá o škvarke. Najprv si musíme na toto všetko nakrájať týchto strašne veľa vecí. Čiže toto si nakrájam. Jak to mám nakrájať, Juraj? Povedz. Normálne na mesiačiky? A na týdne to nechceš nakrájať? No, na mesiac. Na týždniky? Nie, nakrájaš si to tak, že musíš mať pol kolečka. Kolečko je celé a ty dáš len polku. Teda keď si dávaš pol kolesa. Že nechceš to prehnať na začiatok. Proste, že len vyskúšať. Tak to je proste ten istý princíp. Môžeš zvoliť štýl krajenia, aký chceš ty. Môžeš krájať aj takto. Toto není dobrý štýl. Že potrebujeme tenké pásiky. Aby sme zaistili naozaj tenký týždník, že musíme si dať cez víkendik pol kolieska. Nakrájame si toto, môžeme dať challenge. Pozeraj a nech ľudia napíšu do komentára teraz, že či toto je zrýchlené video. Kúkam sa aj na teba, pozri sa, udržíš so mnou očný kontakt a ja furt krájam, rozumíš? Rozumím. To je proste, že ha! Nič to není. Nič to pre mňa neznamená, nič to není. Toto robíme kvôli tomu, aby sme si zamýšľali takú zmes, ktorú budeme dávať do utopencov. Spravíme si jeden základ na utopence aj na Siri. No, vidíš Instagramový challenge. Bam. S našim filtrom, počúvaj, keď si frajer alebo frajerka, lebo však aj ženy to dokážu, možno aj lepšie, ja chlapi, to uvidíme, tak si zapni na Instagrame náš filter, daj tam návod. Keď to urobíš, tak sa natoč, jak nakrájaš proste pol cibule na pol kolečka alebo na týždniky. A označ na, poznaj starty, a pozeraj sa pri tom do kamery presne, tak jak ja. Takto by to malo vyzerať ten challenge. A, na poli. A teraz tak. To je ten kuchár, to robí takto, ne? Bam, mám. Dosť dobre. Dosť dobre. Červený cvíblz už je skoro nakrájaný. Pôjdeme na bílý cvíblz. Keby sa ti zdalo, že moc cibule, tak to vypni. Ku komentárom z Poľska, že ja som pevne presvedčený o tom, že nikto, kto napísal škaredý komentár na to video z Poľska, nepozeral to video. Že samozrejme, že sme vychytali titulok, chcel by som pochváliť týmto všetkých marketérov zo Startidapu, lebo výborný titulok, ale nikto z vás, čo ste mi tam nadávali a označovali ma za debilka a špeciálne tá pani, čo sa nají aj v mlečnom bare, je mi to ľúto, že proste tvoje chuťové bunky sú takto plítke, ale vypadá presne tak, že má žalúdek na barščo. Čiže za to ja nemôžem, čo všetko vy víte zjesť, ja vám hovorím o tom, čo chucí mne a jak je to dobré.
dobre, keď s tým nesúhlasíte, je to váš názor. Čiže keď ma chcete hejtovať, tak aspoň dokúkajte to video. Dobre, ja si myslím, že toto mi stačí. Pozri sa, cibule mám dosť. Áno, cibule mám dosť. Teraz si nakrájam, dáme si papriku. Tá paprika sa krája len na polku a na také pásiky. Dáme ju na pásiky. Chystáš nejakú oslavu pre vádzek 10 ľudí, tak dojdem si navariť. Keď nemáš kamarátov, donesem si aj kamarátov. Stačí, ja mám ich dosť, kľudne stačí povedať, ja to zariadím. Ha, aj kamarátky donesem. To čo by bolo, že? Teraz si to predstav. Tomu veri, jak bilzerian. Proste s onými, s čajkami barziakými, že poďte. Pozrieme na to, jednu čilinu, aj so semiačkami, so všetkým. No jasné. Dáme to tam celé. Takto. Teraz potrebujeme do tohto dať sol. Dávam tam udenú papriku, čierne korenie. Môžem to tam aj z tejto pozície dávať. Celý sem od toho týka. Dávam tam 1-2 lyžice horčice. Nedávam tam tej horčice veľa. Nebude to vadiť, ale toto chcem dávať aj do hermelínu. A nechcem tam dávať tej horčice moc, aby neprevažovala v tom hermelíne. Teraz tam potrebujem trošku dať oleja, nech sa to všetko pospája. Čiže takto? Dobre. Tam ešte dáme bobkové listy, pár kúsov. Toto máme, toto môžeme dať von chladiť a oškvárky budú za chvíľočku. Ale není ich veľa, aj pozri. Neviem, či nezeberieme aj jemu. Teraz toto potrebujeme premixovať. Sú zámen, ja? Toto keď dobre zamýšľaš, tak už potom sa ti vlastne podarí úplne všetko. Toto je základ. Teraz, keď máme nachystanú tú zmes. Videl som nový lifehack TikTokový. Pozeraj. Ten strýco lifehack jedie, že nikomu to nevadí, keď strýco dobre poradí. Keď zebereš tupú stranu noža, to je táto pre tých tupých, to je tá, keď už sa nekraja a začneš krajať cesnak. Pozeraj. Tak sa ti, že automaticky rozmiaždí. Kúkaj, funguje to. Bám, dobre. Toto mi dalo do môjho života úplne nové obzory. Dobre, pozri sa. Máme chili a cesnak v kope. Každý robí hermelíny ináč. Ja ich zmiešam trošičku so solou, toto, a potrebujem tam trlinku oleja. Ale to je len preto, aby sa z toho urobila tá pasta. Dobre, pozri sa. Máme takúto pastu. Ona tým, že sme tam dali tú sol a ten olej, ona sa tak spastila. Chycila sa do pasti, takzvané. Áno. Tak, teraz môžeš mi ich dať sem. Brutálsky si. Bam. Ďakujem. Kúkaj. Máme úplne čerstvé oškvárke. Nachystáme si stríc poháš. Poháš tady stríc. Rozbalíš si hermelíns. Tuto je ten grip, že ja rozpolím hermelíns. Zdravíčko. Kľudne si sednite, za chvíľu to bude. No, pozeraj, čo vlastne idem robiť. Teraz na každú jednu polku dám trošičku tej pasty. Vždycky takú polku, aby som ju vedel zavrieť. Že iba na jednu stačí. Lebo sa to bude zatvárať, vieš. Čiže takto, takto, takto. Teraz vlastne, ak je tam tá pasta, tak všetko opaprikuješ. Je to preto, lebo keď dáš udenú papriku, tak získaš taký grilovací dojem, by som to povedal. Je to také veľmi príjemné. Dobre, teraz to pozatváram. Potrebuješ to tam dať takto, dobre. A podľa mňa dáme dva. Jasné, dáme tam dva do spodku. Teraz dáme znova toto. To musíš navrstviť, aby to bolo pekné, aby to všetko sádlo. Teraz to musíme vlastne zaleť z olejem. Robí sa to takto. Keby si to nechápal, že jak sa to robí. Vyčvahníš, že musíš ho tam dať tak, aby tam proste bol, že to musí sednúť. Podľa mňa to je majstrovské dielo, čo sa týka farebnosti, že ládzi to s našimi farbami, bam, bam, bam. No. A to sme tak naplánovali. A za 8 dní od teraz sa to bude môcť jesť. Tie špekačky, ktoré ideme robiť na utopence, by sme si mali takto ošúpať. Že ošúpem túto jednu na kameru, ostatné si ošúpeš doma sám. A few moments later. Máme ošúpané, že je úplne na tebe, čím si naplníš tie špekačky. Že dôležité je, aby si ich rozkrojil, niekto ich krája. Ja som zastancom toho, aby si ich len takto roztvoril. Pozri sa, aké sú pekné tie špekačky. Keď nemáš kvalitné špekačky, tak nebudú dobré ani tie utopence. Odporučujem si navštíviť svojho masára, pre Čechov žezníka a ti nážeže dobře. Teraz do každej jednej špekačky dáme trošku papriky. To som prehnal, aj zase som to prehnal. Toto tam nechceme dať, dáme tam trošku korenia. Zase to preženeme, áno. No a je na tebe, že či tie špekačky teraz naplníš čisto len cibulou, alebo či tam chceš dať proste toto. Ja by som do nich dával iba čisto cibulu. Keď sa ma pýtaš prečo, tak proste neviem. Príde mi to tak asi vhodné. Čiže sa mi to tam viac hodí, len čisto cibula. A teraz ten postup bude úplne ten istý, akurát, že máme rozdielný lak. No a to je vlastne všetko celý rozdiel. Na spodek dáme toto. Jo, tady sa to čvahní. Pozeraj, naukladáme, postlačame. Takto? Ne, dáme dve patra, pozri. Akurát to vyšlo na 4. Preto to mám rád túto prácu, lebo vždycky mi zaručí tie úplne najlepšie podmienky. Rob to silnejší, lebo však necítim to. Teraz to musíme zaliať s tým lakom. Prečo nech to tam pekne sedne. Žiadne voľné miesto tady. Toto máme urobené. Zavrieme to. Toto ideálne možno aj viac, možno aj 10 dní. Finišujeme, priatelia. Využijeme čaro tohto priestoru krásneho. A do oškvarkov, ktoré sú trošku osolené, dáme podľa toho, koľko toho je. Ja by som na toto množstvo dal takúto lyžicu. Možno ešte trošičku horčice, trošku čierneho korenia. A teraz využijeme to čaro, že hoď to do kuchyne, nech to pomixujú. Bude z toho oškvarková pomazánka. A ďalšia vec.
k pivu. Veľa ľudí to nepozná, alebo nie, alebo neviem, aký majú vzťah k olomouckým sýrečkom. Toto je také, že čo ja ľúbim. Možno to tebe chutiť nebude, ale keď spojíš slanosť olomouckého syra, farušku, alebo jak to mám nazvať, so sladkou alebo s trpkou chuťou nejakého džemu, alebo jamu, dáme 2 a 2. Áno, hej, stane sa z toho brutálska pochutina. K pivu úplne brutálna. To len pre efekt. Že moc na chuti to moc nezaváži. Dáme to na grill, presne. Ale nie, že na grill, že dáš to takto na grill, ale potrebujeme to dať do grillu, že nech to z vrchu sa trošku upeče, tak do takého orieškova, že vybavíš to? Tady v téhle kuchyni už mi všechno pripravili, pozri. Počúvaj ten zvuk. Teraz vlastne dokončíme pomazánku. Keď máme pomleté oškvarky s horčicou, tak tam dáme mladú cibulku. Môžeš tam dať normálnu cibulku, alebo môžeš zvoliť takto, jak ja, mladú cibulku. Ja mám radšej mladú cibulku v tomto. Je taká sviežejšia, by som to nazval. Sviežejšia. Yeah. Čiže cibulu si nakrájame na úplne jemnúko. Teraz si toto švohňame do toho ňou. Dal som ozaj moc, že je to také viac cibulové. Mne to vôbec nevadí, lebo proste mne to nevadí. Mne to prospieva. Tady si to môžeme nakvedlať. Tady hlec. Yeah. Ježiš, kúkaj, jak sa to tam čvahňa. Si moc vyhrotený, tak ja môžeš dať. Lebo zelenej tam už je dosť, tak tam dáme ešte vácej. Dáme si ho tak gustiózne, bam. Ten dáme nabok a tento chlebík tým olomovským sírečkem. Ježiš. Že dáme to takto na striedačku. Rybezlový jams. Jam. No a pozri sa, toho rybezlového jamu, že dáš tam tak dosť, aby bolo. Na úplne nasám vačí výhrod už len dozdobíš. Sleduješ? Na tieto to pôjde takto a na tieto to pôjde takto. Tam. A keď už toto všetko máš nachystané a čakáš nejakú návštevu a je takto strašne teplo, tak by sme si mali ísť načapovať pivko. Po mojej pravici už stojí odborník, ktorý mi ukáže, jak mám načapovať pivo. Poď do toho. Vlastne chytíš si pohár a držíš to pod plus minus 45 stupňovým uhlom a malo by to ísť, že najprv si pustíš trošku penu, otvoríš, aby tá pena bola hustá. To máš vždy podložené v pene, aby tá pena nepadala potom. Aha, čiže to musí byť stále pod tým. A keď chceš vácej peny, tak to dáš na to. Krásne, teraz vyskúšam ja, že veľmi dôležité predtým je ochladiť si ten pohár. Tak. Frajerské. Máme hotové. A teraz si to ideme vlastne... Áno, poďte tak. Pome! Dneska sme si ukázali, aké pochutiny si môžeš urobiť k pivku a nám nezostáva nič iné, len to okoštovať. Na zdravíčko. To je oškvarková. Keď ti to nechutí, tak nehovor nič. Hej, ja robím, vím, že... Robím lepšiu, ale... Áno, uznávam. Ešte som ju nejedol, ale môžeme to porovnať v nejakom inačom dieli. A jedol si už toto? To je olomoucký sýreček a to je vlastne rybezlový džem. Chápem, že máš nejaké predsudky, ale okoštuj to. Má to byť také harmonické. No okoštuj, vidíš. Robíš lepšie, tak ja. Vidíš to. No dobre, ja si ďakujem, že si dokúkal toto video až do konca. Keď už víš, jak na to, tak si to sprav doma, označ. Mňa na Instagrame, označ Started Up a môžeš označiť aj Jurajovú mankou. Bude si rada. Keď chceš kúkať staršie video, klikni sem. A keď nechceš, tak čekaj na ďalšie. A my už ideme, lebo strašne tu je teplo. Pekný deň.